Dnes historicky stojíme tu s Peťom Badidom a ja musím len podať ruku a poblahoželať, lebo prvýkrát v histórii je maklérom mesiaca jún v kancelárii Remax Benard Peťo Badida. Peťo, gratulujem. Maťo, ďakujem pekne. A chcem sa hneď aj opýtať, že čo by bolo tvoje také špeciálne želanie, aby sme, keď sa tu stretneme zase druhýkrát, tak mi povieš, splnil som si to. Chcem povedať, že ja som šťastný a rád. A som taký aj hrdý v prvom rade na seba. Ja som tak stále obdivoval, keď si zverejňoval makléra mesiaca na Facebooku a objavoval sa tam Peťo Gánovský. Tak. A dneska sa mi to stalo skutočnosťou, tak ja som veľmi šťastný a rád. A hrdý som na to, že mám takého skvelého kauča v podobe teba Martin, lebo to ma posúva veľmi dopredu a pracujeme vlastne v podstate spoločne, systematicky na tom, aby tie výsledky ako makléra som mal lepšie a lepšie. Super, ďakujem pekne za poklonu. Špeciálnym prianím mi bolo, ak by sa mi do roka od teraz podarilo byť v prvej desiatke medzi maklérom a medzi maklérmi na Slovensku. Toto by bolo také, že wow, to by bolo super. Peťo, berem ťa za slovo. Súhlasím a prijímam. Čau, ahojte. Majte sa pekne.